Pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov podcastu Ozdravme. Pripomínam pár vecí. Máme nový web. Do 15. oktobra máme staré ceny. Teda všetko, čo sa na portáli Ozdravme nachádza, video, podcasty, analýzy, rozhovory a komentáre, je v tomto balíku a od 15. oktobra budeme tieto balíky meniť. Slovensko občas trpí takým viacerými komplexami, ale aj na Slovensku sa nájdú svetoví lídri alebo svetoví lekári v tomto prípade. Moja dnešná hostka získala nedávno ocenenie Wonka 5 Star Doctor Award od Svetovej organizácie rodinných lekárov Wonka a tí, ktorí sledujú našu stránku často, ju už poznajú aj z iných rozhovorov. Pani doktorka Jana Bendová, pozdravujem vás. Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem aj ja. Tak na úvod obrovská gratulácia. Ďakujem. Ako sa to podarilo a čo toto ocenenie reprezentuje, keďže sa to týka predovšetkým rodinných lekárov? A rodinný lekár je taký koncept, ktorý ľudia majú zapamätaný ako archaický, že to je také niečo, čo tu bolo, keď sa ešte možno medicína nediverzifikovala na viaceré odbornosti a bol jeden lekár, ktorý chodil do domov a liečil ľudí. Toto je môj sen, priznám sa, aby teraz tak zase bolo, aby sme mohli byť naozaj rodinnými lekármi, lebo my tým zahraničným rodinným lekárom alebo family doctors trošku závidíme, lebo tam je naozaj starostlivosť o celú rodinu komplexne. A my toto nemáme, sme v tomto síce obmedzení, ale tá svetová organizácia Wonka zastrešuje aj rodinných lekárov, aj všeobecných lekárov. Čiže je to taký mix, takže aj my tam môžeme chodiť. Má 117 krajín, ktoré sú členmi, má tisícky lekárov a vlastne na toto ocenenie môže nominovať odborná spoločnosť alebo povedzme katedra všeobecného lekára, ktorý prispel v danej krajine niečím výnimočným. A musel spĺňať kritériá, musela vlastne tá odborná spoločnosť zdokumentovať, ako tie kritériá spĺňa a poskytnúť takisto akoby osoby, ktoré o tom lekárovi vedia povedať, akoby... Svedkov. Áno, svedkov a tých naozaj aj oslovila, čo viem, a vlastne sa ich pýtala, aby videli, že to, čo je na papieri, je aj realita. A v tomto chcem poďakovať vlastne kolegom, slovenským všeobecným lekárom, že ma nominovali, pretože v tejto krajine je veľa závisti, veľa hejtu a o to viac si vážim, že vlastne tí kolegovia ma nominovali bez týchto negatívnych emócií a že sa to vlastne podarilo, pretože som prvým slovenským lekárom, ktorý takéto ocenenie dostal. Blahoželám ešte raz. Prečo ste si vybrali vy osobne všeobecné lekárstvo po vašom štúdiu na LFUK? Takto spätne mi to príde, že cesta bola jasná, ale vtedy sa mi to tak nezdalo. Samozrejme, človek zvážoval veľa vecí a ja som človek, ktorý sa veľa rozhoduje inštinktom, srdcom a to rozhodnutie bolo srdcom, ale spätne vnímam, že naozaj... Nie, napriek tomu. Áno, kardiológ sa venuje srdcu a tlaku, ale musím povedať, že všeobecný lekár lieči srdcom. Naozaj. Ako keď má dobré srdce a dá ho svojim pacientom, tak sa mu to krásne vracia. Takže možno to je rozdiel medzi kardiologom a všeobecným lekárom. A vlastne spätne, keď som sa pozerala na to, tak všetko zapadalo do toho. Ja som mala úžasný vzor, mala som pediatričku, ktorá bola aj po odbornej stránke vynikajúca, ale bola to osobnosť. Ja som vedela, ako moji rodičia k nej vzhliadajú. My ako deti sme ju mali radi. Potom som mala dorastovú lekárku, takisto výbornú. A vlastne oni boli takými mojimi vzormi. Dorastová bola iná ako pediatrička? Áno. V Ja si tom pamätám, čase... že do nejakej 18-19 som bol v svojej pediatričky a potom sa lekár zmenil. A ja už neviem, či som sa ja tak rozhodla, alebo som vlastne nemohla už tej pediatričky byť, alebo odišla. Už toto si presne nepamätám, ale aj tá pediatrička bola výborná a bola aj veľmi ľudská. Napríklad ona zastávala názor, že každý má raz za čas právo na oddych. Čiže keď aj videla, že možno trošku vymýšľam, že sa mi nechce ísť do školy, hej, že potrebujem len voľno, nerobila z toho vedu. Naozaj mi tých pár dní voľna dala. A toto bolo také, že pre mňa taký podnet, že nie je to len o tej medicíne, že je to naozaj o tých ľuďoch a treba na toho človeka pozerať komplexne. Na všeobecné lekárstvo sa ešte donedávna nazeralo ako na tých, ktorí vypisujú výmenné recepty, ale výmenné lístky a posielajú vás k profesiám, ktoré potrebujete, kardiológ, urológ,
alebo iné špecializácie a poprípade vám predpisuje nejaké základné lieky. Mení sa povedomie ľudí o všeobecnom lekárstve a stáva sa to viac prestížnou profesiou? Ale áno, ja už som v praxi 20 rokov a vidím ten posun. Nie sú to miľové kroky, ale posúvame sa tým správnym smerom. My stále vypisujeme výmenné lístky a robíme recepty, ale našťastie už to nie je to jediné, čo robiť môžeme. To nie je o tom, že by všeobecní lekári nevedeli robiť niečo iné, ale my sme mali naozaj veľké bariéry, čo sa týka kompetencií, či už v diagnostike alebo v liečbe a stále máme. Poviem príklad, ako lekár v Rakúsku smiem ako všeobecný lekár poslať na CT, na MR-ku na Slovensku nemôžem. Je tam proste bariéra, nie preto, že by som nevedel vypísať tlačivo alebo zhodnotiť, koho poslať, koho nie. Myslím si, že je to vlastne finančná bariéra, aby sa toľko CT a MR-iek nerobil. A ja musím vlastne poslať toho pacienta špecialistovi, aby ten ho poslal na to vyšetrenie. A tým sa to nabaľuje. Máme tu proste obmedzenia kompetencií, hlavne napríklad v diabetológii, kde mnohé krajiny už majú kompetencie všeobecní lekári liečiť pacientov s diabetom a na Slovensku je stále toto akoby také tabu, taký múr je tam vystavaný, akoby ten pacient, keď dostane diabetes, zrazu prestal byť náš a už patrí len tomu diabetológovi. Ja som zastanca komplexnej. Tie bariéry sú také, že my nemôžeme predpisovať základné lieky na diabetes. Ani ešte senzory, nedávno. pumpy Nie, a to podobne? už vôbec nie. Nie, my môžeme akurát metformín predpísať, ale asi pred rokom nám dovolili vyšetrovať glikovaný hemoglobín, ktorý je základom vlastne monitoringu. Je zaujímavé, že vám to nechceli dovoliť, keďže to je aj bežné vyšetrenie, ktoré sa na západe, ale aj na Slovensku dá absolvovať v lekárni. Ako samopláca. Toto som nepatrala, ale áno. Len potom, že čo s tým, hej, keď to diagnostikujem. Vlastne ešte pred rokom a pol platilo, že ako náhle diagnostikujem diabetes, ešte bol vlastne pred pár rokmi, že ako náhle diagnostikujem len pre diabetes, okamžite poslať diabetológovi. Jasné, že boli zahltení, hej. Jasné, že to nemali šancu zvládať, pretože ten diabetes narastol, odkedy ja som skončila školu na dvojnásobok. Hej, to hovorí, že 30% populácie? Nie, keď som chodila do školy, boli 4% a teraz sa hovorí, že je to 8%. Čiže fakt šialený nárast a diabetológovia nemajú šancu to stíhať. Takže došlo k rozumnému posunu. Bránili sa diabetológovia presun kompetencií, alebo to privítali? Viem, že je to case by case. Možno je to case by case, ale rozhodujú lídri diabetológie a keď som bola v pozícii hlavnej odborníčky na ministerstve zdravotníctva, čo je pár rokov, tak to zmietli zo stola počas Andrej Kalavskej. 2018-2020. Áno, počas pani ministerky Kalavskej, ktorá bola naklonená tejto zmene a vlastne diabetológovia to zmietli zo stola, zobrali si na svoju stranu pacientskú organizáciu, ktorá tvrdila, že keď to ide k zmene, budú diabetici. Povedzme, aby ľudia vedeli. No tu najväčšiu, čo je. Viem, čo mala lídra v Košiciach, ktorá sa postavila za to, že toto teda nie, my nenecháme všeobecných lekárov nás manažovať, my budeme zomierať. Najväčšia pacientská organizácia, ktorá zastrešuje diabetikov. Áno, diabetikov. A čo bol argument pacientov? Že to nevieme. Že to nevieme. No jasné, že sme nevedeli, veď sme to nerobili, hej. Ale veď by nasledovalo vzdelávanie a nie každý by mohol predpisovať alebo teda liečiť diabetikov. Takisto ako v Čechách a v Rakúsku prebehlo vzdelávanie akreditované a lekár, až ktorý získal ten certifikát, mal liečiť. Čiže to by nebolo, že zo dňa na deň. Ale ako by došlo k takej možno náschval, nekomunikácii, aby tá pacientská organizácia zareagovala až takto alergicky a všetky tieto snahy sa stopli. Ten celý koncept rodinného lekára je teda aj o tom, aby všeobecní lekári mohli jednak navštevovať pacientov doma, čo môžu, ale aby dokázali liečiť a diagnostikovať diabetes, hypertenziu a ďalšie ochorenie. Funguje to momentálne na Slovensku takto a chcú samotní všeobecní lekári, aby sme im pridávali kompetencie, lebo ste už tak zavalení svojou bežnou operatívou, a tým nemyslím len administráciu, ale naozaj vyšetrovanie a diagnostika pacienta, že ďalšie kompetencie veľmi nechcete.
A nie sme jednotní v tomto názore. Naozaj sú lekári, ktorí sú tak zahltení, že už žiadne kompetencie nechcú. Môže to byť spôsobené, povedzme, ich vekom, únavou, čiastočne vyhoretím, ale my, keď chceme prilákať do odboru mladých lekárov, tak oni chcú sa starať o tých pacientov, oni chcú, aby mali tie kompetencie. Takže cesta určite je cestou zvyšovania kompetencií, ale povedala by som nie povinných, aby to nebolo nariadené, že všetci musia robiť všetko. Ja napríklad sa viac cítim byť orientovaná pneumologicky, ja sa s radosťou starám o pacientov s astmou, s chopkou, takže tam by som uvítala rozšírenie kompetencií, či už spirometriu robiť, alebo liečiť komplexne, ale povedzme, menej sa cítim na ten diabetes, tak tam by som možno to nechala kolegyni, ktorá tomu lepšie rozumie a tak ďalej. Poďme trochu k odmeňovaniu všeobecných lekárov. Sú len dve špecializácie, ktoré majú tzv. Kapitáciu, teda platbu od poisťovní, nejakú paušálnu za jedného pacienta. Sú to práve všeobecní lekári a gynekológovia. No to sú dva pohľady. Všeobecní lekári to samozrejme vítajú, tí, ktorí sa zameriavajú aj na financie, ale aj z radou všeobecných lekárov. Napríklad v Čechách Tomáš Macháček hovorí o tom, že kapitácia je odmeňovanie lekára za neprácu. Tak aký je váš pohľad na kapitáciu? Aký má byť pomer kapitačných platieb a platieb za výkon? Toto je veľmi dobrá otázka a viem, že kapitácia kole očí špecialistom, pretože majú pocit, že aj keď nič nerobíme, tú kapitáciu dostaneme. V ideálnom svete všeobecný lekár nemá prácu, iba robí prevenciu. Keď robí prevenciu dobre, tak má menej práce potom s pacientami, ktorí prichádzajú s komplikáciami, dekompenzovaní a tak ďalej. A to je zmyslom toho. Nie naháňať, aby chodili tí pacienti čo najviac, ale naopak, aby chodili čo najmenej. To znamená, ja napríklad 20 rokov edukujem tých pacientov, čo robiť pri akutnom respiračnom ochorení. A keby som bola platená len od výkonu, tak im povie, príďte prosím s každou nádchou, s každou zvýšenou teplotou, len vás trošku zaškrabe v krku. Ale ja, keďže s nimi pracujem, už vedia, že inštrukcie sú liečte sa 3-4 dní sami a keď sa nedarí, vtedy sa ohláste a ja vás rada vyšetrím. Hej? Pretože tie prvé 3-4 dní nemá zmysel, aby lekár zasahoval. Tak trochu naznačujete, že možno by tá odmena mohla byť za akýsi disease management alebo management pacienta, napríklad vy, ktorá preferujete pneumológiu, teda astmatikov, tak? Čiastočne áno, ale musí to byť naozaj rozumne nastavené. Teraz, keď hovoríme o tej kapitácii alebo tom pomere, tam nejde o to, že aký ja mám pocit, alebo aký vy máte pocit. Tam naozaj sa robili štúdie o efektívnosti a zistilo sa, že tá kapitačná platba je efektívna, je motiváciou, aby ten lekár vlastne vôbec prišiel, povedzme na nejaký menší obvod alebo na ten vidiek a takisto je potrebná aj tá platba za výkon, aby bol motivovaný robiť výkony, ktoré nie sú súčasťou kapitácie. To je super. Ale keby prevažovala tá platba za výkony, tak ten lekár bude točiť proste tie výkony. Ja poviem tak, že urobí EKG aj pri bolestiach brucha alebo chrbta proste. Tak trochu naznačujete, že tie výkony by sa museli točiť z nevyhnutnosti a aj kvôli tomu, že napríklad asi vieme, nie je to tajomstvo, že vy máte niekoľko tisícový kmeň, ale asi tam máte aj pacientov, ktorých ste možno nevideli roky, na preventívnu prehliadku ich veľmi, veľmi neviete dostať, očkovať sa nechodia, možno dokonca žijú v zahraničí dlhé roky a len kartu majú u vás. A potom by ste sa museli viac zamerať na teda na nadmernú diagnostiku a nadmernú liečbu? Áno, ja som určite za to, aby bola prevencia nadmernej diagnostiky a nadmernej liečby. Už teraz vidím veci, že dostávame podporu za to, aby sme točili napríklad pacientov s hypercholesterolémiou. Aj im robíme ročné kontroly, majú záujem, ale ja vidím, že nepohnú prstom. Nezmenia životosprávu a mne to príde nezmysluplné dokola kontrolovať ich cholesterol, dokola ich edukovať, keď oni sami nie sú motivovaní k zmene. Sa dostane, oni vyedukovaní sú, všetci vedia, že fajčenie škodí, nemá sa nadmerne piť a človek nemá mať viacej kíl ako ošípané pri zabíjačke. To všetci vedia. S dodržiavaním je väčší problém. Ešte sa dostaneme pri tej kapitácii. Naozaj tá kritika prichádza aj od špecialistov. Navyše
všeobecné lekárstvo sa stalo postupne jedným z najlukratívnejších odborností, čo sa týka financií v momentálnom zdravotníctve, čo je zrejme dobré, keďže všeobecných lekárov máme málo. Tak. Keby to bolo také lukratívne, tak sa všetci hrnú robiť všeobecné lekárstvo. To je otázka, lebo všeobecní lekári asi musia, pracujú, nechcem povedať, že špecialisti pracujú menej, ale tá čakáreň sa naplní občas nezmyselnými pacientami, ktorí mohli ísť do lekárne, ktorá je vzdialená 2 metre od vašej ambulancie a možno by ich tam vyriešili. Áno. A prečo ich nemôže moja sestrička poslať? Prečo? Pretože všetci sa hrnú k tomu, aby ich videl lekár. A toto je vec, ktorú neviem vyriešiť, pretože pacienti nemajú absolútne žiadnu bariéru, aby prišli aj s úplnými banalitami a ja tam musím sedieť aj kvôli tomu. Zrejme ste čítali moju prípravu a práve ten postoj pacientov, máme 11,1 až 11,6 návštevy lekárov. A ja som si istý, že existujú stovky tisíc pacientov, ktoré idú 0-krát. Bola by zaujímavá tá štatistika, ak by sme očistili túto štatistiku od tých, ktorí k lekárovi nechodia vôbec, takže by to bolo ešte viac. Platí téza, že pacient na Slovensku môže všetko a nemusí nič? Áno. Tak to je. A ešte k tomu, že ktorých pacientov som nevidela, u nás je preventívnosť našej ambulancii 70%, čiže 70% pacientov som videla za posledné 2 roky na preventívnej prehliadke a časť som videla, že aj neprišli na tú preventívnu prehliadku. My sa ich snažíme motivovať všetkými možnými spôsobmi, aby na tú preventívku chodili. A áno, sú pacienti. A včera sa mi prihlásil jeden nový pacient, ktorý nebol 25 rokov u lekára. Takže som strašne zvedavá. Je 50-tník, že ako jeho preventívka dopadne, už je objednaný. Čiže ľudia sa chvália. Áno, to je úplne bežná pochvala. Nie, že ja chcem chodiť k vám, ja nezaťažujem, ja som 25 rokov nebol u lekára. No a potom to ide pre diabetes, hypertenzia, dyslipidémia, obezita a tak ďalej. Zdravý človek je zle zdiagnostikovaný pacient. Áno, to som aj povedal, veď my vám už niečo nájdeme. Ako zo žartu, samozrejme. Prevencia je teda kľúčová, vaša ordinácia to má na 70% z vašho poistného kmeňa, ale zostaňme ešte pri tom, že pacient nemusí nič a môže všetko, môže porušovať liečebný režim a de facto mu nič za to nehrozí. A to je až taká paradigmatická zmena, ktoré sa všetci boja. A nikde sa dokopy nehovorí, teda u nás na Ozdravme hovoríme o zodpovednosti pacientov neustále. Pohneme sa v slovenskom zdravotníctve, ak do celého procesu zdravotníctva nezatiahneme toho pacienta a nebude mať väčšiu zodpovednosť za vlastné zdravie? Pozrieme sa na to trošku z iného uhla pohľadu. Bola som teraz na svetovej konferencii v Portugalsku, kde sa táto téma naozaj z rôznej strany komunikovala, robili sa rôzne štúdie a venovalo sa veľa času tomu, aby v tíme, okrem lekára a sestry, boli aj iní pracovníci. Napríklad psychológ, ktorý ovláda kognitívno-behaviorálnu terapiu a dokáže pacientovi pomôcť odvykaním od fajčenia a výživovými zmenami, alebo je v tíme rehabilitačný pracovník, ktorý ich naučí cvičiť. Čiže nezvalujme zase všetko na pacientov. Naozaj teoreticky si môžu naštudovať, povedzme, cviky na cvičenie chrbtice, ale prakticky ich nebudú cvičiť správne, ak im to niekto neukáže. A prevláda v našej spoločnosti názor, že obezní sú ľudia, ktorí si môžu za to sami, určite vedia, čo majú robiť a nerobia to. Nie je to tak. Robím aj poradenstvo pri chudnutí a zistujem, že asi 50% ľudí má teoreticky naštudované, čo majú robiť, ale z nejakého dôvodu to nerobia. Či už stresy, či už hormonálne zmeny, že naozaj aj majú ten cieľ, ale treba im pomôcť s tou pevnou vôľou, alebo teda pomôcť im vyriešiť spúšťača a tak ďalej. To sa pomáha s pevnou vôľou. Poviem. A druhý typ ľudí, asi 50% je, že oni naozaj nevedia, aké tie výživové zmeny majú spraviť. Včera bol pacient, ktorý chce schudnúť a povedal, tak ja vynechám pečivo. Ale to nie je dlhodobo udržateľné. Hej? Nejaký jeho kamarát tak schudol, ale on, keďže pečivo miluje, bude čakať na ten deň, kedy môže znova začať pečivo jesť. Cesta je zvyšovaním príjmu proteínov. A vôbec nebol laik, pracuje v oblasti farmabiznisu, čiže základné informácie má a nevedel, že cesta je zvyšovaním príjmu bielkovín a zvýšením pohybu. Hej? Čiže človek by povedal, alebo takto to poviem, pred 10 rokmi som mal o 20 kg viac. A myslíte si, že mi chýbali nejaké teoretické informácie? Nie. Nie, chýbala vám tá pevná vôľa? Nie, a vôbec nie.
Ja som Ja som mal pred 3 o 30 menej. No, tak môžete povedať svoju skúsenosť. Mne chýbal človek, ktorý by mi to prakticky vysvetlil a viedol ma. Ja som našla takú fitness trénerku, ktorá mi poradila, čo sa týka výživy a mala správne odporúčania. Teraz to spätne viem, že naozaj to bolo na základe toho, čo je dokázané. A cvičila so mnou. A to bola obrovská motivácia a vlastne ono je dokázané, že keď človek nejakú dobu pravidelne cvičí, už si na to tak zvykne, že potom by mu pohyb chýbal. Takže ja som potrebovala túto fázu preklenúť a potom to už nie je o pevnej vôli. Už vlastne je to potrebe cvičiť, že už sa vám chce. O všeobecnom lekárstve a v prvom rade celej ambulantnej sfére sa hovorí ako o chrbtici slovenského zdravotníctva. K chrbtici slovenského zdravotníctva sa správame dlhodobo v lepšom prípade macožský, aj po nátlaku lekárskych odborových združení a ich výpalnických akcií sa dlhodobo darí celú verejnú debatu vždy stočiť len na nemocnice a len na nemocničných lekárov, samozrejme na odborných forách sa o špecialistov a o ambulantnej sfére rozpráva často. V akom stave je z vášho pohľadu ambulantný sektor? Ak pozerám na to, ak by som pozerala iba na Slovensko, tak sa tá situácia zlepšuje v ambulantnom sektore. Ja vidím, že stúpa kvalita hlavne tej práce všeobecných lekárov. Vidím, že nám ubúda špecialistov, konkrétne v mojom regióne, čo je Senecký okres. A časť tej práce, napríklad po odchode pneumológa, sme museli prebrať. Proste nemali sme na výber alebo po odchode neurologa z nášho okresu a čoraz dlhšie sa čaká k špecialistom. Čo sa týka nemocníc, tam je dlhodobý nepomer. V nemocniciach je príliš veľa personálu, príliš veľa financií ide do nemocnic. Ja viem, že sa to nepočúva dobre. Že nemáme málo lekárov, len ich máme zle distribuované. Áno, to je presne výstižné. Pretože keď sa na to pozriem z medzinárodného pohľadu, tak presne toto je riešenie. Presun financií a presun kompetencií do primárnej zdravotnej starostlivosti, tak by sa odľahčili špecialisti a tak by sa odľahčili nemocnice, pretože tam je tá zdravotná starostlivosť najnákladnejšia. Pribudlo by špecialistov a všeobecných lekárov. Bo niekde by tí lekári z nemocnic odišli a oni by sa nevyparili v stratosfére, čo sa všetci mysleli. Toto je môj sen, ale keď vidím, Nie, môj sen je, aby sa presunuli z nemocnic do ambulantnej zdravotnej starostlivosti, ale keď vidím, koľko odchádzajú do zahraničia, tak sa bojím, že by sa z tých nemocnic vyparili do zahraničia a nie zostali na Slovensku. Takže neviem posúdiť, či by to automaticky viedlo k tomu, čo máte na mysli. Na Slovensku je tu 116 ústavov a nemocníc, ktoré spadajú do kategórie ústavnej zdravotnej starostlivosti, čo je extrémne. Áno, je to aj politické rozhodnutie, pretože naozaj každý regionálny politik chce mať nemocnicu vo svojom dosahu. Dokonca nevedia vysvetliť, prečo ju chcú. Lebo a keď som chodil na tie diskusie s občanmi, tak ľudia majú rovnátko, že lekár v ambulancii, že to je nemocnica. Oni to nerozoznávajú. Bežná populácia a chcú mať tí politici asi za komunistov to chcú mať, že pamätníček, také 5 oddelenia nemocnice a táto mentalita tu stále platí, že my potrebujeme nemocnicu. Ale sú krajiny, kde je horšia dostupnosť zdravotnej starostlivosti, napríklad v takom Norsku, kde cestujete do najbližšej nemocnice 200 kilometrov a tak je bežné, že ten všeobecný lekár má tam aj nejaké lôžka, kde si odsleduje ľudí. Nehovorím, že sú tam cez noc, ale je to taký akoby prechod medzi tou ambulantnou a nemocničnou starostlivosťou. Mne sa toto veľmi páči. Problém, ktorý nás dobehne, ale nás už dobieha, je aj priemerný vek nielen všeobecných lekárov, ale aj špecialistov. Myslím, že priemerný vek pediatrov sa blíži k 6. krížiku, že to je takmer 60 rokov. U všeobecných lekárov je to veľmi... 57? Áno. A to keď sa človek zamyslí, si povie, ale tu už je, než na mieste panikáriť sa nemá, ale akútne riešenia tejto situácie. A ja píšem a čítam o tom, že takýto vek je všeobecných lekárov a pediatrov už roky a ja tam nevidím žiadne zásadné zlepšenie. Vy ho vidíte? Nie. Je tam príliv mladých lekárov? Máme absolútne číslo, ktoré sa naozaj nemení. Pred 20 rokmi to bolo 56 rokov, teraz je 57 rokov, čo je prakticky identické. V pediatrii sa to dokonca zhoršilo.
chýba nám akoby tá stredná generácia. Ešte stále pracujú lekári v tom pokročilom veku. Áno, nedávno zomrel najstarší slúžiaci lekár v Banskej Bystrici, myslím, že cez 93 rokov. Áno. A my tých lekárov potrebujeme, pretože keby v mojom regióne odišli tí, čo už sú v dôchodkovom veku, tak mne sa navala toľko roboty, že poklesne úroveň alebo kvalita poskytovanej zdravotnej starostlivosti u mňa. Čiže nevnímajme tých lekárov, že sú nejakí zlí, aj keď nerobia možno taký rozsah činnosti, ako robím ja v ambulancii. A tých lekárov je tak nedostatok, že aj keď je ten lekár možno menej kvalitný, ale aspoň tam je, tak je to lepšie ako nič. Momentálne je to tak. A vy ste teda bola aj hlavnou odborníčkou pre všeobecné lekárstvo za ministrovania Andrejky Kalavskej. Kompetentní sa ako stávajú k tejto problematike? Myslím, kompetentní jednak na podporu ale tak deklarujú podporu všetkého, vrátane kolonizácie Marsu, to je v poriadku. Keď som bola hlavnou odborníčkou, urobili sme také turné po lekárskych fakultách a myslím si, že to bolo čiastočne efektívne, pokiaľ viem aj v pediatrii. Vtedy ešte je teda Zelenou Prokopov, ktorá je stále hlavnou odborníčkou pre primárnu pediatriu. A tam som videla, tí ľudia sa pýtajú a potrebujú konkrétne odpovede. Bolo to v období, keď dochádzalo k častým legislatívnym zmenám, čo sa týka rezidentského programu, k zásahom, ktoré boli negatívne, ktoré boli nepriateľské k ženám na materskej napríklad, že museli sa vrácať financie a tak ďalej. To hlboko zasiahlo vlastne do toho povedomia a to ešte pretrváva. Ešte dodnes sa ma pýtajú budúce rezidentky, skôr než sa rozhodnú, že ako to vlastne je. A musím povedať, že tá situácia veľmi uškodila tomu, že všetky tie ostatné snahy, ktoré smerovali k zvyšovaniu počtu všeobecných lekárov, zabrzdilo toto. Hlboko to zasiahlo a ešte pretrvávalo dlho potom, ako sa to opravilo. Robia zdravotné poisťovne, ktoré majú povinnosť zabezpečovať a nakupovať zdravotnú starostlivosť pre svoj poistný kmeň. Dostatok preto, aby vznikali nové ambulancie, hlavne na tých bielých miestach na mape, kde je tých všeobecných lekárov a pediatrov minimum alebo skoro žiadny. Stále platí, že zdravotná poisťovňa musí zazmluvniť všeobecného lekára, keď má aspoň jedného poistenca, čiže na toto nemajú dosah až tak zdravotné poisťovne, pretože oni naozaj zazmluvnia každého a aj vznikajú ambulancie na zelenej lúke, ale je to vďaka vlastne finančnej podpore z ministerstva zdravotníctva napríklad. Teraz sa bavíme o finančnej podpore z plánu obnovy predovšetkým? Áno. Ten plán obnovy je zaujímavý aj v tom, že všetci vieme, alebo aj tí kompetentní zrejme vedeli, že máme problém v ambulantnej sfére. Pritom sme dali na ambulantnú sféru koľko percent? 0,1, 0,2. Opäť drvivá väčšina financií z plánu obnovy a odolnosti išla na nemocnice. Tam 1,2 miliardy. Možno 1 miliarda niečo šla na nemocnice a ambulantu. No ako sa potom chceme, zvýšky. aby sa rozvíjalo všeobecné lekárstvo, primárna sféra, keď to proste nestačí deklarovať. Tam naozaj musia prúdiť tie financie. A prúdia? Alebo iba minimum teda z plánu obnovy a odolnosti, z ktorých sa podporilo, myslím, že vznik niekoľkých desiatok nových ambulancií všeobecného lekárstva. Áno, ale to nestačí. Napríklad výdavky na prevenciu sú stále veľmi nízke. My potrebujeme, aby prúdili financie aj na primárnu prevenciu, čiže nie priamo do ambulancií všeobecných lekárov, ale keď sa povzbudí primárna prevencia, zdravotná gramotnosť obyvateľstva, verím, že to povedie k zníženiu tej zbytočnej záťaže na ambulancie, ktoré potom budú mať dosť priestoru venovať sa naozaj zmysluplnej práci. A keď sa vrátime ešte k tomu, že ako to zvládajú všeobecní lekári, alebo či im ešte pridať, závisí veľa naozaj od manažmentu. Tým, že mám aj manažerské vzdelanie, tak vlastne tie procesy my sme, poviem to tak, vymakali v našej ambulancii a vyladili naozaj tak, aby sme boli čo najefektívnejší a mám aj väčší tím. Sme 2 lekárky, 2 sestry, administratívna sila, bežne máme aj rezidenta, čiže ten tím je väčší a vlastne to, že máme ten systém takto zavedený, nám umožňuje obslúžiť väčší počet pacientov. Čiže keď mi niekto povie, že pri 3000 pacientoch to nemôžete zvládať a sú zanedbaní, nie je to tak. Je o nich naozaj postarané a tá preventívnosť je 70%, každý dostane termín buď v ten deň, na druhý deň, najneskôr o 2 dní. Čiže naozaj o tomto napríklad Veľká Británia môže snívať, aby takto bolo postarané o každého. Ale keď niekto nemá tak... je ten NHS alebo unitár a celoštátne zdravotníctvo ten vysnený vzor, že keď to už bude celé štátne, aké to dobré bude.
Áno, poznám zbližšie aj zdravotníctvo vo Veľkej Británii, ale tomu by som sa nerada tak venovala, pretože tam sú naozaj historické špecifika. Ale chcem povedať to, že my sme sa opakovane na tých konferenciách bavili o tom, že aká administratívna zaťaž všeobecného lekára a vy ste sa mi smiali, že proste za tých pár rokov tá istá otázka áno, že tá istá otázka a odpovede skoro taká istá nám proste neubudlo tej administratívnej zaťaže. Ale ubudlo tým, že elektronické recepty to nám veľmi zjednodušilo, zefektívnilo. Dokým sa to NCZ nepokúsilo fixnúť a potom to nešlo pár týždňov. Ale už to zase ide. Ale nie pre všetky ešte nezmluvní lekári stále nemôžu predpisovať lieky. Áno, ale my sme všetci zmluvní. Deň. Hej, všeobecní lekári sú všetci zmluvní, pretože musia, takže toto je vlastne výhoda a viedlo, no vtedy som cítila, keď sa zavedli elektronické recepty, obrovskú úľavu v tej záťaži. Elektronické penky, to isté. Teraz máme e-dohody, zase o kúsok sa nám uľavilo, ale stále je tam... E-dohody sú už funkčné? Áno. No, ako už inak ani nemôžeme fungovať, my nemáme alternatívu. Od 1. augusta musia ísť e-dohody, proste už papierovo nič neexistuje a keď nefungoval systém, tak my sme nemali náhradu. Pri penkách sme mohli siahnuť po tých papierových tlačivách, ktoré ešte máme, a pri e-dohodách sme to museli dodatočne potom riešiť cez e-dohody. No a ja teraz verím, že sa nájde nejaký tool, napríklad tá umelá inteligencia, ktorá by bola súčasťou ambulantného programu a ktorá konečne umožní, že ja nebudem musieť prepisovať to, čo mi pacient hovorí do počítača. To by mi veľmi uľavilo. Bolo by to od slova do slova, bolo by zdokumentované, čo ten človek povedal a ja by som si už len svoj niektorí pacienti sa vyjadrujú, takže to ani ja neprepíšem. Teda prepíše, ale či to bude dávať zmysel, to je druhá otázka. No a aj to svedčí o tom, že tam môže byť nejaká diagnoza. To je pravda, lebo ťažší večer predtým, to sa tiež nedá vylúčiť. Je tu chrípková sezóna, dlhodobá zaočkovanosť Slovákov proti chrípke je 3-4%, sme na chvoste Európskej únie v tomto. Všeobecní lekári sú entita, ktorí môžu očkovať a očkujú. Ako motivovať ľudí v čase dezinformácií, v čase hoaxov, v čase, kedy tu všetko spôsobuje autizmus a ja občas, keď si pozriem tých diskutujúcich na Facebooku, tak ja mám dojem, že možno aj ten autizmus alebo inú diagnózu majú. Ako sa vám darí presviečať ľudí, alebo je potrebné presviečať ľudí, alebo motivovať ich, aby sa dali zaočkovať proti chrípke? Z vlastného sebeckého záujmu. Tak v prvom rade idem vlastným príkladom a moji pacienti to vedia, pretože to propagujeme na sociálnych sieťach. Ja som sa včera napríklad dala zaočkovať proti chrípke. Je už čas sa očkovať teraz, alebo by ste ešte počkali? Ideálne je október, ale už som ma všetci pýtali, či som zaočkovaná, tak už som to využila, už tých pár dní nehrá rolu, už chýba len pár dní do októbra. Takisto som zaočkovala včera mojich rodičov. Čiže takto, ja nemám dosah na celé Slovensko, ale mám dosah na moju komunitu. A moja komunita vie, že sa celé roky dávam očkovať. To je prvý fakt. Pretože keby ja som sa nedávala, aj to poviem, tak už tam je také, že prečo sa ona nedala? A mne to núka, hej, čo to je, niečo zlé. Druhá vec je, že ja to, že sa dávam očkovať, dávam na sociálne siete už fakt viac ako 10 rokov. A toho roku, akú vlnu hejtu som zažila, aké vulgarizmy tam ľudia popísali, to proste nebolo v živote. A to bolo očkovanie proti chrípke, nie covidu, kedy to bolo, hej. Úplne od vrahyňa, genocidy a takéto veci. Sebevrahyňa. Vlastne od povčerajšku už áno. Ale ja to vidím, že tí ľudia zaočkovaní proste nemajú tie komplikácie. Ja to vidím, že tie nežiaduce reakcie sú len lokálne a úplne mierne a tí ľudia na tých sieťach podsúvajú, aké to je nebezpečné, jak ľudia zomierajú po očkovaní, jak neviem čo. Zomierajú po očkovaní úplne bežne, na starobu, na infarkt, na kadečo. Áno, ja som sa včera dozvedela, že moja stará mama, ktorá mala nad 80 rokov, zomrela 3 dní po očkovaní a zvyšok rodiny si mysleli, že to bolo kvôli tomu. Hej. Tam trošku aj vek mohol zohrávať úlohu. No a to sa ako keď neberie do úvahy, hej, možno, že bez toho by sa dožila 90 rokov, ale možno by ju tá najbližšia chrípka skolila a bol by to ešte oveľa horšie. Takže... Tým ste aj naznačili, že agresia aj voči vám ako lekárom vstúpa, minimálne vo virtuálnom priestore. Zhoršuje sa tá situácia aj v bežnom živote v ambulancii?
Ja to necítim. Ja som na mojej vidieckej ambulancii už 20 rokov a tí ľudia jednoducho vidia, že ja sa pre nich rozkrájam, ja urobím pre nich všetko, čo sa dá. A to sa ani inak nedá, pretože keby som bola iná, tí ľudia si to povedia to susedom, známym a tak ďalej. Čiže ja za tých 20 rokov dostávam takú spätnú väzbu od tých ľudí, či už tým, že prinesú svoje deti, svoje vnúčatá, že o mne pekne doma rozprávajú, že tie deti a vnúčatá nemajú problém ku mne prísť dobrovoľne, tým, že edukujem a že je tam konzistencia v tých mojich vyjadreniach, tak sa mi s tou komunitou oveľa lepšie pracuje a ja som spokojná, pretože dostávam veľa pozitívnej spätnej väzby a ešte aj tí ľudia, ktorí písali na Facebooku tie hejty, to neboli moji pacienti. To boli úplne cudzí ľudia, ktorí vôbec nevedia, ako pracujem, ako pre tých ľudí robím 20 rokov už najlepšie, ako viem. Čiže úplne cudzí ľudia sa vyjadrovali k mojej práci. O čom to zväčší? Myslím si, že tu chýba protiváha, vysvetľovanie a podpora zo strany Ministerstva zdravotníctva a iných inštitúcií pre to očkovanie, pre rešpektovanie vedy, rešpektovanie dôkazov a dáva to priestor ľuďom, ktorí nemajú ani základné medicínske vzdelanie, aby sa vyjadrovali k témam, ktorým naozaj nerozumejú. Na Slovensku aj základné medicínske vzdelanie ľudia majú, napríklad taký spolnomocnenec vlády pre prešetrenie covidu a nepomáha to. On je tvrdý antivaxer. Ako sa dá robiť účinná očkovacia kampaň v krajine, kde je tvrdý antivaxer súčasťou vlády? Ja sa priznám, že nesledujem veľmi správy a vlastne neviem sa k tomuto vyjadriť. Ak ste raz počuli Petra Kotlára, nič sa nezmenilo, je to vždy to isté. Vždy iba z druhej ruky, že niekto komentoval to, čo on povedal, takže nevenujem sa tomu. Ja sa snažím venovať svojej práci najlepšie, ako viem a neriešim veci, ktoré ovplyvniť nedokážem. Ale také vypuklejšie mi to zostalo po tom Svetovom kongrese, kde sa vôbec už neriešilo, že či očkovať alebo antivaxerské kampane. Svet sa proste posunul už, hej. A my tu riešime stále to isté dokola. Stále sa vraciame ku covidu. Vy sa tak istí, či sa posunul, keďže na Floride chcú zrušiť povinné očkovanie detí. A to som nevidela, ale Európa tam bežne riešila už úplne iné témy. Z vášho pohľadu malo byť očkovanie na niektoré choroby. Jedna povinné a ad 2. Ak nie je povinné, tak by pacienti mali niesť ťarchu vlastnej liečby v prípade, ak očkovanie odmietnú. Na toto tému som sa nejak hlbšie nezamýšľala, ale musím povedať, že je to podobné ako keď niekto fajči, mal by niesť náklady za svoju liečbu. Častokrát ľudia fajčia preto, že v rodine sa fajčilo, pretože sú z nízkeho socioekonomického zázemia, pretože majú nejakú psychiatrickú diagnózu a to fajčenie je jediné, čo im pomôže v úľave, jediné ich také radosť zo života, ako mi jeden pacient povedal, a ešte ich máme potrestať potom, keď ochorejú. Viete, že mne to nepríde fér. A takisto, keď tí ľudia sú obklopení antivaxermi, tak nemajú ani ako na výber mať iný názor a máme ich potrestať za to, že to okolie takéto malo na nich vplyv, alebo že tomu až tak nerozumeli a rozhodli sa nedať sa očkovať. Ja napríklad v posledných rokoch vidím v mojej ambulancii, že stúpa záujem o nepovinné očkovania. Či už je to kliešťová encefalitida, hepatitidy. Teraz stačil jeden prípad v dedine hepatitidy a zrazu všetci majú záujem sa očkovať. No, pretože vidia, že čo to robí v praxi. Je v nemocnici ako naozaj dosť vážne chorí a to si tí ľudia povedia. A oni nevidia, povedzme, zomieranie na tetanus. Mám kolegyňu vedľa, primárnu pediatričku, ktorá robila roky v Líbii a videla deti zomierať na novorodenecký tetanus. A keď mi to rozprávala, tak až tedy som si uvedomila, že proste tí ľudia nevedia, o čom hovoria. Nezažili toto, čo zažila ona a ja to nepotrebujem zažiť na vlastnej koži. Mne stačí, že naozaj mi o tomto porozprávala. Jana Bendová, všeobecná lekárka. Ďakujem, že ste prišli. Ja ďakujem pekne.